Ahoj, všetkých vás zdravím pri sledovaní nového videa z hry Cities in Motion 2. Toto video je taký úvod do tejto hry, aby som ho trošku priblížil tým, ktorí ho ešte nepoznajú. Hra síce vyšla už v roku 2011, čiže není práve 2013 myslím, takže není práve najnovšia, ale to nie je vôbec dôvod na to, aby som ju nenatočil. Hra mala síce rôzne ohlasy, niekoho bavila viac, niekoho menej. Mňa osobne celkom chytila, pretože je to forma strategickej hry, zároveň taký simulátor. Takže je to celkom sranda, no. Poďme však rovno na to. Hra Cities in Motion, ako nám už názov napovedá, bude pravdepodobne o tom, že budeme robiť niečo s mestami. Ako to teda môžeme vidieť už aj na základe obrazu na obrazovke. Vidíme jedno pomerne veľké mesto a naším cieľom je toto mesto uviesť do pohybu. Uviesť ho do pohybu takým štýlom, že mu musíme spojazniť mestskú hromadnú dopravu, alebo teda nejaký spôsob verejnej prepravy. Čo k tomu máme k dispozícii? Máme možnosti buď autobusy, čo je lacná forma prepravy, ale zároveň celkom pomalá. Po prípade trolejbusy, tá je ešte lacnejšia a trošku rýchlejšia, ale tými autobusmi je lepšie začínať, pretože pre trolejbusy je potrebné budovať troleje a to je celkom drahé. Alebo tu máme električky, pre ne opäť treba budovať kolajnice, takže to je tiež taká pokročilejšia časť do pokročilejšej doby hry. Alebo na záver tu máme metro, ktoré v podstate v tejto mape ešte môžeme využiť, ešte sú také lodičky, ale tie v tejto mape predpokladám, že asi nebudú veľmi potrebné, pretože tu nie je veľa vody. Myslím, že táto mapa sa dá veľmi jednoducho spojiť pozemnými a podzemnými, po prípade nadzemnými, ale také tu nemáme, dopravnými prostriedkami. Takže, poďme rovno na to. Ako začať? Vidíme, že máme teda pred sebou mesto. Mohli by sme si povedať, že tu sa mi to páči, tu bude postavené depo a tu bude jedna zastávka, tu druhá, tu tretia, tu štvrtá. Je to možnosť, kto vie, možno by sa to chytilo, možno nie. Zároveň je však dosť možné, že nie. Preto treba pri tejto hre naozaj zvážiť každý krok. Pri tejto hre ide o každý jeden detail. Cestujúci bývajú spokojný, nespokojný, to sa nám ukazuje na tomto ukazovateli. Tuto máme v podstate kapitál vstupný, alebo celkovú sumu, ktorú momentálne máme. Je to 100 000 niečoho. Mena tu není, ale to je asi preklep vývojárov. No, my však musíme začať budovať na základe nejakej stratégie. Preto je dôležité pozrieť si, ako mesto vyzerá. Nie však len z pohľadu tohto, ale takisto aj z pohľadu údajov. Keď si dáme panel údajov a zvolíme si budovy, celé nám to začne svietiť ako po tvrdej droge. Nezlakníme sa toho, vidíme tu v podstate červenú, žltú, fialovú, modrú, zelenú a to je, myslím, všetko, viac farieb tu nevidíme. Tu máme vysvetľovky, čo znamená. Máme tu obydlia, tie sú zelené, tie sú teda pravdepodobne v týchto okrajových častiach najkoncentrovanejšie. Ďalej tu máme obydlia kombinované s pracovišťami, čo sú rôzne budovy typu mrakodrapy a nejaké mestské budovy. Tie sú skôr tuto v strede a v tejto časti tiež nejaké vidíme. Potom tu máme čisté pracovišťa, to sú väčšinou buď teda nejaké kancelárske budovy, tých není až tak veľa v tom centre, tie sú skoncentrované v tých okrajových častiach, kde vidíme, že sú to továrne a rôzne sklady a podobne. Ďalej tu máme pracovište kombinované s odpočinkom, tie sú fialové, ale to už sú v podstate také záležitosti vedľajšie. Našou primárnou úlohou je vlastne, vidíme tu, že nám skáče nejaký otáznik a tam je napísané, čo je naša úloha. Zdravím, som Stefany Jorková, starostka mesta. Sme veľmi rádi, že si tady. Obyvatelé našeho mesta nás už dlho žiadajú o systém verejnej dopravy. Do práce sa môžeš pustiť hned. Získej 15% pokrytí. 15% pokrytie neznamená, že máme pokryť 15% rozlohy mesta, ako by to možno že na prvý pohľad pôsobilo, ale 15% znamená, že máme získať pokrytie tak, aby sme boli schopní zabezpečiť dopravu pre 15% ľudí. Tu nám vlastne píše, že sme na 0%, máme dokončenú túto úlohu. To číslo sa mení, raz ide hore, raz dole, záleží to od množstva prepravovaných ľudí, aj bez toho, mení sa aj bez toho, aby sme v podstate nejakú linku búrali, alebo zase naopak stavali novú. No, ja myslím, že dosť bolo takýchto úvodných slov, môžeme sa pustiť rovno na to. Takže pozrime si ešte raz ten panel údajov. Vidíme, že tu sú nejaké obydlia, tuto sú pracovišťa a obydlia a ja myslím, že by sme teoreticky mohli začať v tejto časti, pretože to není veľké rozlohou, ale zároveň je tu všetko,
čo budeme potrebovať. Aj obydlie, aj pracovišťa, aj odpočinok. A to je základ k tomu, aby sme mohli urobiť nejakú slušnú prepravu. Takže, každá linka musí začínať aj končiť v depe. Ja zvolím najprv autobusy, myslím, že dáme veľké depo. Na výbere veľké a malé depo. Veľké depo má kapacitu 20 vozidiel, malé iba 10 v prípade autobusov. Zase je to veľké drahšie a drahšie na údržbu, ale zniesie viac autobusov. Takže ja si postavím rovno veľké depo, pretože odtiaľto si myslím, že bude jazdiť celkom dosť liniek. Sem sa myslím, že aj dve bez problémov budú dať nainštalovať. Takže depo si postavíme niekde sem, aby nikomu nezavadzalo, ľudia z toho môžu byť nespokojní, keď im postavíte depo na miesto domu a tak ďalej. Ani sa im nebude. No a ďalej budeme potrebovať stavať zastávky. Na výber máme 3 druhy zastávok. Základné, vlastne je to len takýto štandardný stĺpik. Ďalej máme zastávku s prístrežkom alebo zastávku s prístrežkom a lavičkou. Myslím, že toto je taká mestská štvrť, kde bohate postačí zastávka s prístrežkom. Aj keď možno som mohol zvoliť aj tu bez prístrežku, ale nevadí, dáme túto. No, teraz je podstatné zvážiť, kade naša linka pôjde. Tu máme depo, musí začínať aj končiť v depe. Máme možnosť, buď by sme postavili ďalšie depo tu a linka by išla nejako takto, tu by končila. Ale ja myslím, že bude lepšie mu robiť tak, aby sa do toho depa naspäť vrátila a robila taký okruh. Takže, okolo každej zastávky vidíme vlastne takýto okruh. To je okruh, ktorý dokáže pokryť v podstate tie budovy, ktoré sú v ňom. Tak tie sú schopné prísť na túto zastávku. Ľudia, ktorí v nich bývajú, teda samozrejme budovy nie. No a my teda sa na základe toho môžeme zorientovať, kam akú zastávku umiestnime. Ja myslím, že táto naša linka, ktorá má teda za úlohu prepraviť ľudí z tejto obytnej časti do tejto pracovno-obytnej časti, by mohla chodiť niekade. Myslím, že by mohla začať tu. Takto. Potom by prešla. Toto je jednosmerka. Nám si treba tiež dať pozor. Tie cesty niektoré sú iba jednosmerné. Vie to byť celkom sradné, keď sa na tú cestu spoliehate a ona vlastne ide iba jedným smerom. Takže. Ďalšia zastávka by mohla byť tu. Ďalšiu by sme mohli dať napríklad, ako mi to pôjde, takto dáme ju sem. Ďalej prejde autobus, toto je super, táto je výborne otočená. Pôjde to tadeto. No a potom by to mohlo ísť teoreticky rovno po tejto ceste. Tadeto. Takto. Hopla, križovatka, tam sa nedá stavať zastávka. Tadeto. No, a tu by sa to teoreticky mohlo otočiť a buď to ísť, no by to mohlo ísť ešte tadeto, áno, pôjde to tadeto. Takto, no a teraz máme na výber, buď môžeme robiť linku, ktorá pôjde po tej istej trase naspäť, alebo by mohla ísť teoreticky tadeto, to som trošku nedomyslel, ale nevadí, keď pôjde po tejto strane, tak nám pokrie aj tam ten rád, zase naopak by mohla ísť, alebo by mohla ísť tadeto. Áno, tu máme celkom nepokrytý priestor, takže ju pošleme naspäť po tejto trase. Takto. Takto. Dobre. A naklikáme tam ešte zo pár zastávok, aby sa nepovedalo. Ja myslím, že toto stačí. Poslednú dáme sem ku škole, toto je škola očividne. Vidno to buď teda podľa toho, že si na to dáte myšku, keď zrovna nestaváte, tak vám to vypíše, že strední škola dokonca. Alebo to teda viete určiť podľa tvaru tej budovy. Ja som už nejaké mapy tvoril, takže to viem určiť podľa tvaru. No. Dostávame tu zastávku ešte pred školu. Tak. A máme teraz vystavanú trať pre prvú linku. Linku však ešte nemáme, pretože si ju musíme v podstate dať príkaz, kadiaľ pôjde. To spravíme v paneli dopravy. Vytvoríme si novú autobusovú linku, to zatiaľ schováme a pridáme jej zastávky za pomoci tlačítka pridať zastávky. Oni sa tam nepridajú nejak automaticky, je to trošku nepraktické, ale treba ich všetkým manuálne naklikať. Takže začínať budete v DP, následne pôjde tadeto. Vidíme, že sa nám tu zobrazuje trasa tej linky, kadiaľ pôjde, čo je celkom výhodné, pretože vidíme vlastne kadiaľ pôjde, nestane sa nám napríklad, že ju pošleme na túto zastávku, pričom sme vlastne chceli túto zastávku použiť v opačnom smere a teda nebude to musieť celé obchádzať, lebo nám to ukáže a neklikneme na ňu. Takže pošleme ju ďalej sem, ten autobus sem,
potom pôjde sem. Takto. Táde to, no a vráti sa po tejto hlavnej ceste, ktorá vyzerá, že vlastne prepája aj to mesto tak dohromady. Tieto časti, no to nie je momentálne až tak podstatné. Ďalej, táde to, no a vráti sa do depa. A už nám to kričí nedostatek vozu. Áno, to je spôsobené tým, že sme žiadne nekúpili. Teda si pozrieme, koľko to bude potrebovať vozov. Maximálne 5. My sme však ešte nenastavili cestovné poriadky. To sa robí tu v tejto tabulke. No a budeme potrebovať... Dáme tam zatiaľ každú hodinu na pracovné dni. Na víkend tam dáme hodinu a pol, povedzme. Cez víkend tí ľudia menej jazdia, ale to nie je zase teraz. Teraz momentálne je to len prvá linka. Takže zase netreba to nejako preháňať s tými autobusmi. V podstate treba mať viac príjem z nej, tým pádom čím viac autobusov jazdí, tým sú väčšie náklady a tým sa môže zmenšiť príjem, pokiaľ náhodou tí ľudia tú linku využívať nebudú. Takže zatiaľ to necháme takto. Teraz sme zistili, že potrebujeme 9 autobusov. Kúpime teda 9 autobusov, na výber máme veľké, stredné a malé autobusy. Použijeme teda autobusy, no povedal by som, že tie stredné a kúpime ich 9, stojí 800 niečoho. Takže kúpime 9 autobusov, kúpiť. A už nám to pekne pôjde o chvíľočku. Uvidíme, že nám vyštartuje. Každú chvíľu by mal, trošku to zrýchlim. Vyštartovať prvý autobus. Na tých zastávkach už tam sú nejakí ľudia, vidíme, toto je vlastne počet ľudí stojacích na zastávke. Len ten autobus stále nejde. Tie prvé jazdy bývajú väčšinou trošku také kritickejšie, pretože tí ľudia dlho čakajú, mešká to, sú takí nespokojní, ale tá spokojnosť postupne stúpne. Zatiaľ je to 50%, zatiaľ sa nám nezmenila. A už nám vyštartoval prvý autobus. O chvíľočku bude aj na prvej zastávke, kde nikoho nenaberie, lebo tam nikto nečaká. No. Ide. A zatiaľ, kým tento autobus jazdí, samozrejme, my sa na neho nemôžeme nečinne prizerať, pretože to by nám moc nepomohlo. My potrebujeme vybudovať ďalšiu linku, ktorá pôjde, v podstate by mohla pokryť ďalšiu časť tohto predmestia, alebo ako to nazvať. Vyzerá, že tí ľudia tu celkom jazdia. Takže, zatiaľ sú tí ľudia teda nespokojní. Prečo? Čekací doba bola príliš dlhá. Došiel tam od skoro, jeho problém. No, ideme ďalej. Postavíme linku číslo 2. Tam dáme takisto tieto zastávky. Stavajú sa v podstate všetky linky takým istým štýlom. Len teda sa mení priestor, kde sú. Samozrejme, mohli by sme teraz kľudne postaviť linku takto krížom cez mesto, ale pre stratégiu hry je lepšie spraviť to systematicky a pokrývať si ten priestor systematicky. Vidíme, že tu máme stále 0%. Je to smutné, ale tak toto nie je práve najväčšia časť mesta. Keby sme tú linku postavili niekde tu, metro do kolečka, určite by tam bolo aspoň 15. Ideme teda ďalej. Postavíme linku číslo 2. Tá pôjde. Mohla by ísť teoreticky tadiaľto. Potom by mohla prejsť sem. Takto. Ďalej pôjde tadeto. Áno, mám to. Prejde po tejto časti mesta. Takto. Tadeto prejde. Tak, no, toto je nejaká križovatka, tam sa dá ísť doprava, áno. Takže potom prejde tadeto. No a následne sa po tejto veľkej hlavnej najväčšej ceste vráti týmto štýlom. Takto ešte sem dáme jedno, aby tí ľudia mali nejaký priestor na prestupy. A vráti sa do depa. Tak. Takže naklikáme si cez panel prepravy linku číslo 2. Dáme si na ňu napridávať zastávky. Takže 1, tadeto som to plánoval. Následne som sa išiel takto. Po tejto hlavnej ceste nám prejde. Mohol by teoreticky stať aj tu, nech tí ľudia majú taký prestupový bod. No a vráti sa po tejto hlavnej veľkej ceste, najväčšej na svete, naspäť do depa. O chvíľu nám samozrejme tiež vypíše. Tie cestovné poriadky necháme také, ako má linka číslo 1. Zatiaľ, potom ich upravíme podľa potreby, ale vyzerá, že na tej linke číslo 1 stačia. Není tam nejaký veľký nápor, tie autobusy sú celkom prázdne.
Na túto linku takisto potrebujeme 9 autobusov. Musíme teda nakúpiť ďalších 9 autobusov. Skúsme kúpiť teraz 4 veľké. A z ekonomických dôvodov 5 malých. Myslím, že tam nebude treba tak veľa veľkých autobusov. Dobre. Máme postavené prvé 2 linky. A ja si myslím, že to je v podstate na ukážku toho, čo je princípom tejto hry, dostatočne veľká práca. A preto, pokiaľ toto video bude mať dostatočný počet lajkov, po prípade zliadnutí, teda tie sú asi základnejšie ako lajky, ale to je jedno, tak sa pustíme do ďalšieho dielu tejto série a natočíme video číslo 2, kde by sme sa teoreticky mohli pustiť do prepravy medzi týmto a týmto kúskom mesta. Ale to všetko až na budúce uvidíme, čo spravíme naozaj. Takže sa s vami zatiaľ lúčim a teším sa na ďalšie videá.